Ahojte, dnes si urobíme jednoduchú perličkovú čelenku. 80 cm drôtu si zohneme a do prostriedku pridáme ešte jeden a zatočíme ako je na videu. Drôty si rozdelíme od seba a na krajiny dávame 4 kusy malých perličiek. Na strednú dávame väčšiu a opäť na krajnú malé. Všetky 3 drôtiky dáme k sebe a zatočíme. A týmto štýlom budeme vlastne pokračovať ďalej, kým nedosiahneme požadovanú dĺžku. Výber perličiek je na vás. Ja mám tieto malé 3 mm a stredová veľká je 6 mm. Ak sa vám tento typ videí páči, nezabudnite na like a odber, aby vám nič neušlo. Moja požadovaná dĺžka je 15 kvetiniek. Vezmeme si čelenku a zvlášť drôt, cez ktorý budeme upevňovať na čelenku perličky. Drôt si párkrát obmotáme na čelenku a s pinzetou zatlačíme, aby nám to neutekalo. Drôtik prevlečieme cez perličky tak, aby zapadol a nebol vidieť. Potom kvietky obmotávame tam, kde sme ich zatáčali. Kvôli pevnosti to obmotávam 2-krát, niekedy aj viac. Zakončujeme tak, ako sme začínali.
Čelenku už máme hotovú, je vhodná na akúkoľvek príležitosť, je neskutočne krásna. Ďakujem za pozretie.